Čiže tým aj znížime. A tento nemusíme zakracovať, lebo je, má tú dĺžku tých 10 až 20 cm. Opäť je trojička. Tu z týchto dvoch ponecháme len jeden. Je zakrátený, čiže počítame, že za 3 mesiace sa nám ešte vytvorí tá junová metlička. Opäť tie čapiky odstránime. A opäť nechávame tú rezervu nejaký 10% navyše, lebo nevieme, ako bude reagovať strom, čiže či sa nevytvoria nejaké hubové choroby, nekrotické choroby. Sledujeme glejotok, kde je, čiže tu nevidím glejotokom napadnuté časti. Tu sú ešte dva vedľa seba trojičky, čiže dávame priestor, odstránime. Tento tu celý dáme preč, aby bola vzdušná korunka. Opäť ten slabší. No a toto fakticky tento rez robíme tzv. Upravovací od mája. Už robíme máj, jún, hej. Príde mesiac júl, tak opäť potom už nebudeme zakrácovať, ale pôjdeme na ten prevod, čiže takto, hej. A už nezakrátime. To je ten trošku vyššie, takže ideme na tú odbočku. A myslím, že stromček je pripravený ešte tu na vedľa seba. Tu vidíme také bydlice. No. To znamená 1, 2, 3. Hej. Čiže tento tu je preústiúci, tak ide preč. Hej. Že by sme tu získali do korunky svetlo. No. Pozeráme ešte, či niektoré nie sú vyschnuté časti. Čiže aj tie suché maličké, takéto, ktoré sú tu, je potrebné zvlášť pri tých maholiach odstraňovať, aby tá infekcia z nekrotických a hubových chorôb sa nám nešírila. Čiže no. A môžeme počkať do júla a potom opäť zase upravíme. Fakticky celá podstata toho upravovacieho rezu spočíva v tom, že by sme na jar nemuseli nič robiť. Čiže ešte máme 3 mesiace, čiže hráme sa s nimi. Nebudeme robiť radikálne rezy, len odstraníme to, čo nemá byť. Plus necháme tých 10% navyše, že čo keď niektorých z týchto letorastov sa nám nevydarí, že by sme mali ešte náhradné letorasty, ktoré ponecháme. Čiže snažíme sa čím zdravšie drevo vždy ponechávať na všetkých stromoch. Takže marhulka je pripravená. Podobným spôsobom ideme na ďalšie stromy. Čiže teraz si zoberieme hrušku, ktorú sme vždy neupravovali. A vidíme tam aj pokrútené letorasty koškami, tak teraz ako takýto strom, keď sme nestihli to fakticky upraviť, upravíme teraz jednotlivé letorasty, lebo na tejto hruške nebol urobený ten májový rez, tak teraz všetky tieto, ktoré sú nadbytočné, odstránime na chore. To znamená, tento je tu chorý, ide celý od základu preč. Tento takisto je tu chorý, musí ísť preč. Čiže tie, ktoré sú takéto veľmi napadnuté chorobami, hlavne hubovými, odstraňujeme celé. Tento je zdravý, čiže a tie ostatné pozakrácujeme. Čiže v júni ešte aj na tej hruške robíme to isté, čo na marholíky. Čiže to, čo ponecháme, zakrátime. To, čo nechceme mať, odstránime od základu, aby sa nám veľmi neprehustila táto hruška. Čiže takto pekne znížime. Predstavte si, že tieto silné dlhé výhonky, ktoré ešte majú 3 mesiace do konca roka, aké budú dlhé. A potom, keby sme v tých mesiacoch jarným to zakrátili takto na jar, tak by sme fakticky vytvárali metly jarné, čiže len listové púčiky. A týmto zakrátením letným, to znamená máj, jún, vytvoríme síce metličky, 3-4, čo je zámerné, budú mať listové púčiky, ale už nezakrátime ich potom na jar. A tým sa nám premenia na tieto kvety. Čiže prvý rok sú listové púčiky, v druhom roku. Čiže aj z takýchto zdánlivo zanedbaných výhonkov je potrebné vytvoriť peknú korunku. Tu je to húšťavá, čiže tieto, čo sú husté, nebudeme zakracovať, dávame celé preč nadbytočné. A tie, čo som tu ponechal, tak pekne skrátime opäť na tú rovnakú výšku, čiže nenechávame stredník. Môžeme aj so stredníkom síce pestovať, ale ten taký tvar je veľmi osvedčený, takýto
by som povedal, zo všetkých strán, taký tanierovitý, hej, kvôli tomu, aby slnečko ešte raz zdôrazňujem na všetky tieto kostrové konáre, aby sa svietilo rovnomerne. Ešte aj túto odstránime pekne. Čiže vnútro má byť presvetlené, nie úplný kotlovitý tvar, ale tak presvetlený, že by dostal sa tam vzduch a svetlo. Hej. Čiže vytvárame plodonosné obrastu je vtedy kvalitné, keď je dostatok svetla, korunka nie je preťažená, takže ešte tento je tu nadbytočný celý. Môžem ešte aj tento ísť na prevod, aby slnečko pekne vložilo. Opäť sa vzdialíme, pozrieme si ten tvár. Stromček je upravené. Pozeráme podrostné drevo. No, ďalší stromček si zoberieme broskyňu, prejdeme z každého druhu, to znamená, opäť sa vrátime k týmto broskyňam, ktoré boli zastrešené. No, to znamená, tieto prístrešky slúžia hlavne na kučeravosť broskyň, čiže je to tzv. Kryt, ktorý musí byť rôznym spôsobom zabezpečený nad broskyňami v mesiace február, márec, apríl. My tento kryt môžeme ponechať aj počas roka, pretože môžu prísť krupy a nám obijú fakticky tie plody, čo nechceme. Čiže ako vidíme, tie broskynky sú zdravé, silné, je to fakticky tretí rok do pestovania, čiže listová plocha je pekná, len listy sú nádherné, len je potrebné opäť ten tvar znížiť, pretože toľko konárov neudrží na budúci rok. To znamená, celé to rozvetvenie silné skrátime tak, aby sme znížili tú korunku. Čiže na ten prevod a toto, čo ostane, opäť pozakrasujeme. Čiže vytvoríme si tú vzdušnú korunku. To, čo je vnútri, čo nám zaústie, odstraňujeme. Opäť sa snažíme vytvárať svetlú korunku bez preústenia, čiže postraňujem. Proste nejako vrba, rastie veľmi prúžne, keď sa o ňu staráme, vytvára silné vyhonky. Takže zo všetkých strán ideme najprv na tie odbočky, čiže opäť vyrovnáme do rovnaké výšky a to, čo nám ostane, pozakrácujeme. Broskyňa na rozdiel od ostatných druhov musíme vždycky na jar skrátiť. Ne? Čiže nenechávame celé tie vyhonky letorastové, pretože by sme vytvorili potom vyholené konáre. Tak to pekne presvetlíme. A to, čo nám ostane, potom ešte skrátime. Ako vidíme v tých prvých troch rokoch, po dvoch rokoch, snažíme sa nenechávať plody, aj keď sú nejaké, aby sa nevyčerpala. Tak zo pár tých plodíkov môžeme nechať, pokiaľ nám je zamrzli, ale nie tak, že by sme nechali 15-20 plodov, lebo sa nám vysilí stromček. Čiže samozrejme odstraňujeme tie, ktoré sú zaschnuté, vidíme pekne zaschnutú časť. A už môže byť nekroza, tak ide celé preč. Odstraníme celý tento konárik, aby infekcia nekrotická neprešla do stromu. Čiže ešte opäť na ten prevod. Čiže tu treba mať trpezlivosť, pomaličky. A hlavne tie letné rezy pomáhajú zaceľovať rezné rány. Čiže pozor na sko. Tak to ešte aj tu na. Ideme na tú korunku. No a teraz, čo nám tu ostalo, hej, opäť tá 10% rezerva, lebo k tej broskyni sa ešte vrátime. Opäť aspoň 2-3 krát počas týchto mesiacov, tam, kde sú vožky, takisto poodstraňujeme. Čiže mechanicky ich zlikvidujeme. No a teraz jednotlivé časti pozakrácujeme. V
tom mesiaci júni. Tie, čo sú takisto napadnuté vožkami, idú pekne mechanicky preč. Hej, čiže, aby sme tu nemali potom pokrútené výhonky, takže všetko pekne takto pozakrácujeme. Opäť sa nám potom po zakrátení rozvietria. Môžeme aj tento dať preč, tu na celý, aby sme mali slušnejšiu korunku, aby si nekonkurovali jednotlivé výhonky. Lepšie vyzrejú nám tieto letorasty do konca roka, čo je predpoklad dobrej úrody. Takto, tak, tu môžeme ešte na tento prevod ísť, na tento, čo doladíme tie konaríky tak, aby boli vzdušné. Opäť aj tie čapiky, keď nebola tam nekróza. Tak, tak. No a teraz tu vidíme, že sme ponechali tak 3-4 také silnejšie výhonky a nejakú rezervu ešte, aby sme mali na budúci mesiac po tom, čo odstrániť, ak bude potrebné. No a je broskňa upravená, čiže je vzdušná. Tieto ponechané letorasty tu nám pekne zosilnejú. Čiže ešte môžeme ísť takto. Opäť sa pozrieť z väčšej diaľky. Pekná vzdušná korunka. Čiže snažíme sa opäť tú rovnakú výšku dodržať. Čiže tak, aby opäť celá korunka mala rovnaké osvetlenie, vzdušnosť a perspektívu rastu. Ideme k ďalšiemu druhu, to znamená, máme tu voskoviny, slivky. To isté, v máji to bolo pozakrácované. Teraz máme pekne tie májové, ako vidíme všade. Potom zakrátim 1, 2, 3. Májové takisto väčšinou 3 a 2, niekde sú aj 4. A opäť si stanovíme výšku, ne, a upravíme tú korunku. Čiže najsampur pozakrácujeme a potom tie, ktoré sú nadbytočné, odstraníme úplne celkom. Čiže najsampur pozakrácujeme, jednotlivé letorasty, rovnaké výške. Potom tie, ktoré sú nadbytočné, odstránime sa. A opäť sa treba pozrieť z tej väčšej vzdialenosti, z tej penalty, ako to vyzerá. Tá estetika stromov je veľmi dôležitá. A keď sme blízko pri strome, tak nevidíme tak dobre, ako keď väčšie vzdialenosti. Samozrejme, všimáme si aj, ako tu vidíte, tu vožky ani nie sú. Ne? Čiže tým majovým strihom, zakrácovaním vožiek bez postreku, sme fakticky vožky zlikvidovali, čiže tu sa nenachádzajú. A tie, ktoré by sa tu ešte vyskytli, tak pekne ich odstránime. Čiže máme rovnakú výšku. No a teraz odstraňujeme tie, ktoré sú nadbytočné, ktoré nám zavádzajú. Čiže vytvárame opäť takú polokotlovitú korunku. Čiže opäť zakrátime, opäť odstránime, aby to, čo sme tu ponechali, mali dokonca vegetácie vhodné podmienky na to, že by dobre vyzreli. Napríklad tu máme 3, tak opäť zatiaľ môžeme nechať len 2. Aby neúplne sme vytvorili kotlovitý tvar, taký polokotlovitý tvar. Čiže aj to, čo je v strede, tiež nelikvidujeme všetko, ale snažíme sa tak nechať, aby to nebola úplne diera. Aby aj ten vnútorný obraz bol využitý. Čiže zase vidíme tu aj prvú úrodu, je tu ringota. Takže je dobre, keď v prvých rokoch nechávame len zopár tých pôdnikov. Oni aj tak opadnú väčšinou, ale netreba preťažiť ovocný strom, lebo základom tých prvých troch rokov je ten výchovný rez, aby korunka bola pevná. Všetky tieto stromčeky, ktoré tu vidíme,
boli zapestované rezom na tú paličku. Čiže to, čoho sa ľudia boja, že či náhodou im stromček nevykápe. Čiže v prvom roku sme to zrezali na tú palicu, potom sme tu nechali tie 4-5 kostrové konáriky. No a teraz vytvárame v treťom roku polokostrové a formujeme už korunku. Čiže od toho štvrtého roku sa zameriavame na rodivosť. Samozrejme, snažíme sa aj vytvárať nový plodonosný obraz, že by sme mali aj staršie drevo, aj mladšie drevo, čiže opäť ešte regulácia tých nadbytočných veteránstvov. Môžeme pokojne čakať, čo nám tento stromček vytvorí za ďalší mesiac. Tam už budem toho rezu trošku menej, lebo intenzita rastu už potom ku koncu vegetácie už klesa, čiže stromčeky sa už pripravujú na ten september, október na vyzretie dreva. Čiže najintenzívnejší rast je vždy v tých mesiacoch máj a júl. Tak to opäť kontrola, opäť ešte výška. Opäť si všímame. Božky tu nie sú, to som už spomínal, čo je veľmi dobre. Čiže neoslabujú tento stromček. Nehovorím, že ešte sa neobjavia. Ľudia sa môžu, lebo tá vegetácia a to fakticky rozmnožovanie cicavého hmyzu je až do septembra. A potom oni fakticky nakladú vajíčka na budúci rok. Čiže týmto fakticky, aj keď sú tu nejaké vajíčka nakládené, tak aj teraz v júni, aj keď ich nevidíme, odstránime tým rezom. Čiže nemajú možnosť sa vyvinúť. Ak sa vožky tu objavia, tak sa budeme sa snažiť rezať na prevod. Ak budú tie vožky na obidvoch týchto vetorastov, tak tu máme v spodnej časti plodonosný obraz. Čiže my už veľmi dobre vieme, že tu, kde je jeden list, tak je len jeden púčik. Hej? Čiže to je väčšinou listový púčik. A tu, kde z jedného miesta vyrastá nám 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tu zase až 7 listov, to sú už kvetné púčiky. Hej? Čiže keď je jeden list, tak na tých 95% sú to listové púčiky. Keď nám vyrastajú, čo chceme, tým viacej listov, čiže toto je už všetko pripravené v tej spodnej časti, kde viacej tie listov na rodivosť už v budúcom roku. Samozrejme ešte tento tu trošku je taký, čo mi zavadza, čiže opäť zo všetkých strán si treba ten stromček pozrieť a vytvoriť mu podmienky. Čiže týmto rezom, tu sú plody, tak nechám tie ringloty 4-5, to sú tam, týmto rezom pomáhame veľmi ovocným stromom. Čiže nerežeme, tak doposiaľ, tie kostuviny až po zbere úrody, alebo dvakrát iba v roku. Hej? Čiže upravujeme ich tých 6 mesiacov. Čiže hráme sa s nimi v máji, v júni, v júli, v auguste, v septembri, maximálne do októbra, hej, pri neskorých odrodách. No, cez zimu nám nič nevyrastie. Hej? No a začneme a pokračujeme s úpravou zase až v máji, pretože zimné mesiace fakticky tvorba listovej plochy a prirastkov nie je. Čo je pre korunku ideálne, hlavne tým, že sa lepšie hoja rezné rány. A nerobíme tu hrubé rezy, nechodíme s pílkou, ale odstraňujeme len letorasty, čiže je to pre tie stromčeky, zvlášť pre kvostkoviny, ale pre všetky výhodnejšie. Takže máme ringotu, nestrihali sme ešte výšňu, tu sa môžeme pre tej výšňu zvať, takže opäť trojročný stromček, nádherný. Tu si všimnite, že nie je ani jedna časť vyholená, ani na jednom vyholená. Čiže pri tom správnom reze, hej, ovocné stromy všetky musia byť obsádené týmto plodonosným obrastom. Hej. Čiže takto to má vyzerať. Čiže každý listový poučík, to znamená, listové poučíky sú tie, ktoré vyrastli v tomto roku, čiže jeden list všade, hej, tu je listový poučík. Keď to nezakrátime v tých mesiacoch zimných, tak sa nám premenia takto pekne na kvetne. Pozrite, aký je to nádherný obraz, že z jedného miesta tu na sade vyrastá 1, 2, 3, 4, 5, 6. To znamená, je tam 6 púčikov a ten najväčší púčik, hej, to je kvetný. A tie ďalšie sú listové,
ktoré sa premieňa na budúci rok na kvetné. Čiže na tom plodnostnom obraste, ak tu vidíme, to sú kvetné tri. Nádherné, tie sú väčšie, to už teraz vidno. Ako tu na 1, 2, tieto sú väčšie kľúčiky, to sú kvetné, čiže na budúci rok to bude. A tieto tzv. Nevidiace tu na, hej, to sú listové kľúčiky. Takže to chceme dosiahnuť, aby sme mali také nádherné plodnostné obraste. No a opäť to isté, hej, čiže tieto letorasty chceme rozvetviť, tak opäť je to jún, tak opäť zakrácujeme tie rovnaké výšky. V mesiacoch máj, jún, všetky ovocné druhy musíme zakrácovať, aby sme vytvárali tie odbočky. No, tie rovnaké výške, pozakrácujeme takto. Tešíme sa na ďalšie mesiace, že sa nám to rozvetvia, vytvoria nádherný plodonosný obraz. Môžeme znížiť a tieto, čo som ponechal, opäť zakrátime. Čiže ten šitov rez uplatňujeme, že sme poznali pri všetkých ovocných druhov. Čiže kýpky, aj tu je kýpky. Ešte Kamil Hodr. Má to veľký význam, hlavne na tú rakovinu, na tú nekrózu. Tú chybu nemôžeš robiť, radšej necháš viacej. 10% je vždy viacej, čiže ešte aj takéto chybky, toto nebuzerujem ľudí, ale je to dobre, čím viacej takto odstraníš. No a máme už iba koľko do konca roka aktívnych mesiacov, keď rastú letorasty. To znamená, máme júl, august, september. Ale čo budeme robiť? Teraz sa nám ešte vytvoria tie júnové odbočky, krátke, a pôjdeme zase ten istý systém. Na odbočky. Na odbočky. Čo sme vytvorili? No. Alebo bude proste ten chorý, hej, nejaký. Tak preto je tu viacej, o tých 10%, približne 5-10%, aby ja som mal výber. Lebo keď tam bude proste všetko napadnuté, hej, tak vyberiem si ten, čo je zdravší. Pôjdeme k jabloniam. Nezmechávajú, lebo keď prídeme tu o mesiac, tu nebude vôbec nič vidno. Hej, čiže tá tráva sa vysuší, tá burina. Ja fakticky dážďovky budú stiahovať smerom dole. No, tu ideme opäť ten istý systém, čiže najsamprv si stanovne výšku, to isté, ja vás tak učím, že by najsamprv výšku, lebo najviac tých mojich žiakov zlu urobí výšku, lebo jeden je nižší a potom je ťažko vyrovnávať. Zbytočne idem ja nízko, že najsamprv nech si to podastrihujú v tej výške. Ten systém je najlepší pre začiatočníkov. Myslím, ty, keď už to ovládáš, tak odstraňuješ aj tie, čo už sú konkurenčné. Čiže stanovíš si tú výšku, hej, pozrieš na penáltu, čiže z väčšej výšky, hej, čiže z jednej strany, hej, to musí každý. Rozprestrieš si ruky, hej, a keď vidíš, že je to, nemusí na milimeter, hej. No, keď tam niečo trčí, hej, tak samozrejme, tých 5 cm môžeš, ale na tom nebazerujem, ešte máme znova. A teraz, keď už to máme výšku, začneme ten istý systém, hej, čiže po tom majové zastihnutí opäť regulujem, čiže odstraňujem celé tie, ktoré nechcem tam mať. Chápeš? Tu nechám opäť rezervu. Tu je toho veľa, no, ja viac by si to urobil. Potom taký takto, hej, samozrejme, kýpte na konci, vždycky, zatiaľ, a ideš, ako keby si pláva vo vode a hľadáš opäť tak, aby nebola konkurencia blízkosti seba. No tak, no, ja počítam stále s tými 10% na výše, potom tie kipčiky, no, živoré krátky. Takto, tu si ukazoval dobre. Tu vidno, že zakracovali vožky, to by ste robili študenti za mojej neprítomnosti, čo je dobre. A pozri, keď to skrátila pred dvoma týždňami, jak sa už tá metlička robí. Čiže tu vidno, už sa tlačia. Už sa tlačia, čiže ideálne, ak ty si ukazoval, tak to bude robiť. Ale ešte to ponecháme, uvidíme, aký bude zdravotný stav. Týchto toho som nezakrátil. Čiže každý jeden... Kričuje nejak. Zatiaľ nech tu môže byť, hej. Ja tu hovorím, že mi toto kričuje. Zatiaľ nech tá rezerva bude. Nech bude každý jeden zakrátený. Lebo podstata toho
zakracovania spočíva v tom, že by si nemal dlhší ten letoraz do konca zimy ako tých 20-30 cm. To je to, chápeš? Preto ja tu každý deň zakracujem aj tento, lebo on ešte pôjde ďalej a bude potom vyholený. To je tá podstata. Čiže ja ich pozakracujem, hej, že by nemali šancu fakticky sa natiahnuť do konca roka na tú dĺžku vyššiu, ako áno, musíš to tak, aj keď kričíš, čiže opäť tá rezerva, Duna, tak. Čiže vy sa snažte, každý jeden ten letoraz, ktorý ponecháte, zakráť. A Edo, prosím ťa, taká otázka. Áno. Pomohlo by nám trošku prezdušenie na plody? Keby sme to zakracovali, kde to odstránili, aby sa nám nie, plody... Nie, lebo je tu slniečko, hej. A, svetlo je základ, aby mali, a zdravé listy, hej. Čiže nie úplne... Fotosyntéza. Fotosyntézov, lebo bude vyššia cukorná. Čiže tieto jablčka tu nám majú svetlo, čiže odstraníme dosť tým zakracovaním a preberkou, že je to dobré, hej. Že proste nám ide opäť o to, že by všetky tieto, ako tu vidíme, hej, toto sa už nezakracovalo všetko, tu je už plodonosný obraz. Mm-hmm. Ešte pred rokom to bola fakticky jeden list. A teraz už tu máš z jedného miesta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tento najväčší je kvetonosný. Čiže toto je ten cieľ. No a potom z tých metliček tu na opäť sa to upraví. Čiže res u všetkých ovocných stromov, nie res, upravovanie ovocných stromov, lebo rezanie to nie je rezanie, to je úprava, čo je výhodné, trvá fakticky 6 mesiacov. Maj, jún, júl, august, september. Toto čo robíme každý mesiac. Čiže nejaké veľké rezné rany, nejaké pilky, nejaké proste ťažké zasahy do stromu. Tak, teraz ešte odstraníme tie kiptiky. Tak to zakrátime. Tu nedá ešte nejakých 10% furt chcem ponechať, ak tu, hej, ale uvidíme. No. Že vidíte tú podstatu, že fakticky na tých 100-150 stromčekov a kríkov, čo je tu na Svrčej v Karlovej Vsi, fakticky zatiaľ sme ani božky nevideli. A nestriekali sme, pretože vždy sme im nedali šancu. To znamená, v máji treba i dvakrát, i v júni, možno aj trikrát, nedopustiť, aby jednotlivé letorasty fakticky boli pokrútené. Čiže na začiatku, keď vidíte, že už tu idú mravce, to znamená, že idú cicať tú medovicu, to znamená hneď zakrát, už tam sú. To máme tak, jak na zemiakov, napríklad máme pasavku zemiakov. Tak vždy je lepšie zlikvidovať tú samičku, alebo rozpučiť tie vajíčka na malej ploche, než keď sa premnožia a ich fakticky tie potomstva nám fakticky obžierajú všetky listy. A potom je to ťažké uzdraviť. Musí ísť, keď máš viacej tá chémia, čo my nechceme, záhradkári a včelári, skutočne. My tú chémiu nebudeme používať vôbec, žiadno, ne? Bez postrehu. No, takže máme jabloň, a ešte nemali sme, čo sme tu nemali? Nemali sme čerešňu, to je nádhera, čo? No, čiže teraz opäť, na prvom mieste, čo je výška, toto zamietajte, že ideš na penáltu a fakticky stiahneš, tu je veľmi vysoko, hej, celé tie poschodia, ktoré sú vrchné, má to veľký vplyv, aby aj na rovnováhu ovocného stromčeka. To až budúcnosť ukáže, nielen slnko, ale tá rovnováha, čiže tú výšku. No a teraz, keď máme tú výšku, tak ideme zakrácovať. Čiže nielen jednu tretinu, ale ja doporučujem minimálne tak polovicu z tohto, aj dve tretiny. Lebo keď skrátime len jednu tretinu z vrchu, tak získame to, že sa nám vytvorí tá metlička tu. Ale my chceme nižšie, že by nám nerasli tie stromčeky do neba. Čiže chceme mať nižšie. To je nádherné, ale skrátime, aby opäť tá príčina, aby nebol ten letoraz veľmi dlhý. Takto. No a teraz tá prebierka, tu už nedorobím, lebo tu je hustejšie, čiže idem na prevod, aby tá metlička, čo sa vytvorí, nezahusťovala aj túto časť. Takisto. Tak. A opäť nechávame tú rezervu. Toto môžem tu nechať, lebo to je
tak urobíme, aby to malo z jednej druhej strany. Opäť rezervátus zakrátim. No a teraz toto najpodstatnejšie, čo, prečo to ten rez robíme a upravujeme. Celá tá časť, ktorá tu vyrastla, ktorá v minulom roku bola, ale teraz pozrieme, všetko má z jedného miesta 4-5 listov, čiže všetko je plodonosné. To je krátky plodonosný obraz a potom bude sa rozvetovať. Čiže takto to chceme, ako aby všetko bolo obsadené. Čiže toto už bude rodiť, lebo tu nemáš jeden kvetný pučík, lebo tie čerešne a vyšne rodia tzv. Kytičkovitých tvarov. Tu máš aj 3-4 už kvetné pučíky, je väčšie. Toto je, môžu byť aj zmiešané, ale tie viditeľné tu na, hej, to sú kvetné. Tam stačí úplne jeden kučík, pretože aj tak budeš mať zhub z toho jedného kvetu a ten stromček to neumie. Čiže takto by mali byť všetky stromy obsadené celý život. To znamená, nemať vyholené konáre, aj keď budú 50 rokov. Nemať výšku nad 3,5 metrov, nebudú 4 metrov, 2,5 metrov, ale tu budú tie jedné stromčeky. Aj na tých silnejších podkúnikov, aby sme všetky tie práce mohli robiť do zeme, hej, a nepustiť ich vyššie. To ukáže čas. Čiže ja čo bežne pestujem, 30-40 ročné stromy sú do výšku volegalovej siete, čiže 2,5 metrov. Oni stále idú, hej. Stále idú, čiže ja ich stále toto, čo nechcem, ich nezakrácujem, ale odstraňujem celé a tu si nechávam ten bočný obraz, čiže mením staré drevo hry, vyrobíme a poďme, ja sám tu stanovím výšku, nepozerám sa, či je tam veľa letorastov alebo nie, od tej strany. Vždycky, aj keď ja to vidím približne, hej, už to sú tie skúsenosti, ale nikdy mi nedá sa vzdialiť, hej, pretože tam to nevidíš dobre. No. Tak, áno, áno. A teraz tieto výške, dobrá, v tejto výške to zakrát. Všetky dnes, aj tie bočné, aj ktoré sú tu na. Niekedy sú slabšie, ale oni ešte majú 3 mesiace a mám na ženu do výšky. Takto. A sú čisté, sú bez vložiek, ale ja predpokladám, hej, tým zakrásovaním, že určite na také zdravé listy tu samičky kladú, aj keď nie také veľké množstvo, že je tam nasada vajíček. Aj keď nie, tak musíš to urobiť, hej, ale tým, aj keby tu už boli, tie vajíčka tak už letí. No dobre, a teraz ideme tú prebierku, hej, po majom zakrátení. Takto. Čiže čapiky teraz tu robíme ešte a potom opäť ich odstraníme v júli, aby sme nepoškodili ten listový kľúč. Ústek. A zase tá 10% navyše, to je normálne, že si nechávame tu na lezne. A opäť aj tá višňa nádherne, opäť samé plodonosné drevo. Ne? Čiže nepestujeme strom na drevo, ale na rodivý obraz. Ktoré sme robili tu na. Každý sa bál, že už bude to bolo v máji, hej, že sa pláče a tak ďalej, že nevyschli. Čiže pozrite, aké potom zakrátenie tu na, aké krásne prirastky. A opäť nechceme, tu bolo fakticky májové skrátenie. A potom majovom zakrátení, čiže na tých 20 cm, to je ako výchovný ešte raz v druhom roku, sa nám vytvorili tieto silné letorasty. Hej. A opäť nechceme, že by boli metrové, dvojmetrové, čiže opäť ešte v júni na tú výšku, hej, rovnakú to zakrátenie. Čiže robíme upravovací rez, hej, na tú výšku, že by sme nemali tiež ten orech vysoký, čiže bez mihnutia oka, opäť sa pozrieme z väčšej vzdialenosti. Čiže aj tie orechy sa snažíme mať do tej výšky, tie štepené, 2,5 metra, čo sa dá dosiahnuť.
len musí byť ten upravovací rez. A teraz toto, čo je veľmi správne, ale je to list, to nekrižuje sa, to je list, tak list necháme, hej, to je list, nie je to teraz. Čiže zatiaľ necháme, to sú tie silné listy. No. Ideme k tomuto, teraz nepočúval nejako, ten spodok samozrejme štepenia, alebo zbytočne berie výživy, takže dáme to preč. No a tu sme skrátili, tu vidno, tu bolo na jar, tu bolo v máji, hej. No aj takáto korunka sa nám nepáči. Tu takisto sme skrátili, hej. Tu sme to zakrátili v máji, tu len raz, lebo to pekne vidno. Hej. Čiže tu sme zakrátili a vyhnal jeden prirastok a tento je nejaký veľmi silný, aj ten druhý. Čiže opäť v júni stanovíme si výšku a znova tvrdo to celé do rovnakej výšky upravíme. Prvý opäť väčšie vzdialenosti. Nemusíme držať úplnú rovinu, ale snažíme sa tak vytvoriť pretože také podmienky, aby bol vyrovnaný. Tu sa nám krížujú tieto, tak ten jeden môžeme dať celý preč. Tak. Takto, to je jedno, či na vnútorný, či na vonkajší kľúčik. Mohli by sme to aj vyriešiť nejakou sperou, keď to bolo krížené? Áno, mohli sme aj sperou, ale to stáči toľko, lebo predpokladáme, že tu budeme mať tu tie skúsenosti. 3-4 zase. To je to trošku také. Aj také trošku ako spálo, hej, chytené. Spálo trošičku. Hubová choroba, či černie nejaký. Čiže aj tento tu na... No, budeme čakať znova. Čiže takisto aj tento orech studenti podstraňovali bez postreku, čiže pozakrácovali. Teraz tie čapiky sa snažíme odstrániť. Tu nám boli vožky, tak ešte skrátime to. Tu boli, aj keď už odleteli, hej, a snažíme sa vytvárať, hej, opäť plodonosný obraz. Tu je tento plodonosný obraz, hej, čiže maximálny počet na týchto kríkoch, hej, nechávame tých 10-12 výhonkov. Zatiaľ tu nie je ani jeden konárik na vyhodenie, tento na budúci rok odstránime. Teraz je v treťom roku, hej, čiže ešte rok, tu môžeme trošku znížiť, aby bola kompaktný ten tvar, hej, takto, hej, esteticky. Opäť čapík, opäť riedka korunka, pekná korunka, takže niečo odstraňovať tu, ne? Tu je čierna rybeza, odroda Otelo, ako vidíme, že sú veľmi sladké tieto plody, hej. No tak tu vidíme, že tých vošiek bolo, aj mučnatka, hej, tu na, aj spala, no tak odstraníme tú mučnatku a tú pleseň, ktorá je tu na, čiže tu ideme nižšie, hej, čiže tým, že boli dážde, odstraníme. Aj vožky tu bolo, lebo vidím, že ste to pozakrásovali veľmi správne. Tie výhonky, ktoré vysychajú, hej, ako také, to treba odstrániť, lebo tu vidno ten, nekroza, tu je podobník typlovitý, tu je tá larvička. A ona vyžiera vnútro stržeň, hej? Čiže celý tento, hej, tu už nie je. Čiže treba radšej dať preč, aby sa nešírila. Ten škodca by sa nešíril. Čiže on to spôsobuje odumieranie tých koncových výhonkov. Čiže tu opäť zredukujeme výšku. Hej, tak, hej. A tu, kde ste pozakrácovali, vidno, ako pekne idú tie druhotné letorastie. Čiže opäť tá majová a junová metlička. Spáva, čiže veľké horúčavy, ale tu vidno, že je tá pleseň. Po tých dážďoch tu je pleseň, čiže monilióza. Čiže podstraňujeme mechanicky. Aby sme tam nemali ani hubové choroby, ani živočíšnych škodcov. Čiže obmedzujeme, lebo ak vidíte vy už na tom strome mučnátku alebo moniliózu, už tedy žiadny prípravok aj nepomôže, keby ste striekali. Čiže tedy pomôže jedine mechanické odstránenie a prebierka zdravých letorastov. No dobre,
Toto máme. Tu nám pekne. Úroda. Je to Invicta odroda, ktorá netrpí zatiaľ mučnatku. Tu nevidíte žiadnu mučnatku. Tam sa vyskytne niekedy pleseň nejaká, čiže aj plody sú zdravé, listy, čiže opäť len vyrovnáme tú výšku egreše na rozdiel od iných ovocných stromov a kríkov, hej, tak ako bosky nemusíme zakracovať, čiže aj tu môžeme teraz zakrátiť, keď na tú výšku, keď vidíš niečo, tu aj nevidím nejaké choroby, ani mučnatky, takže ani nemusím, ale potom na jar po polovicu je potrebné pozakracovať. Čiže opäť trojročný do tretieho roku ide, čiže už po druhom roku nádherná úroda. Mm-hmm. Čiže sme navrúbľovali spojkovaním na jar. Čiže tu je miesto vrúbľovania. Tu je ten šikmer, čiže toto je už odroda. Tu takisto veľmi pekne vidno. A toto, čo je pod miestom, to ide spod pníka. Čiže to musí ísť preč. Tá časť, ktorá je pod miestom štepenia. Hej. Toto má iné listy, keď tak si pozrieme. Čiže sú menšie, to je divý, to je podpník, hurmy, kaký. A toto je už naštepená odroda. Čiže to, čo vyrástá z tej podpníkovej časti, vždycky treba odstrániť. Čiže tu je pekne ten čapík odrezaný. Čiže v našich podmienkach sa aj hurmy kaký dali. Toto bude taký kričkový tvár. Hej. Takže keď prídeme na Havličkovú, tak trojročný stromček má 15 už plodov, no. Čiže pre mňa je trošku veľa, to uvidíme potom, keď budeme mať školenie na Havličkovej, čiže už po treťom roku náš, toto počítam, že už bude na budúci rok. Tu vidíme ďalej, hej, kričkový tvár Moruše, no, a dneska ju budeme očkovať. Tu celá podstata spočíva v tom, hej, že prakticky my budeme očkovať do týchto mladých letorastov, preto sme ju skrátili na tú výšku 20 cm, vyhnali od jary, čapík sa odstráni samozrejme, vyhnali nám letorasty a do nich budeme očkovať teraz ušľachtilé odrody. Zvlášť tá Moruša Trnavská má najväčšie plody, čiže upravíme za chvíľočku ten ker. Ja tu mám tieto letorasty a pekne do T-čka. Pekne naštepíme. Čiže v mesiaci jún začíname očkovať. Očkovanie v júni je fakticky na tzv. Bdiace očko, to znamená po naočkovaní ešte v tomto roku budeme mať prírast. Čiže je tu na bdiace, čiže sa prebudí to očko. Ak budeme očkovať v auguste, tak vtedy, aj keď sa nám príjme to očko, už u nás rastie, ale nevytvorí prírast. Takže máme 3 mesiace jún, júl, august na očkovanie a mesiace júl, august aj na vrúbľovanie. Takže vrúbľuje sa do staršieho dreva, to je jedno či dvojročné, či desaťročné, priemerné, ale očkuje sa vždycky len do tých letov. To si za chvíľočku ukážeme.